Poznáte to? Už pri vyslovení mena Soros sa mnohí uchechtávajú, majú vás za bláznov a tvária sa pritom štýlovo. Oh yeah. Dokonca niektorí politici kopú za Sorosa. Politici v týchto krajinách využívajú čas na dezinformačné kampane. Obviňujú Sorosa, obviňujú mimovládky a v ľuďoch vyvolávajú pocit, že pravda už nemá žiadnu cenu. Tie konšpirácie sú nebezpečné v tom, že vy dokopy nič nepoviete, vytvoríte nejaký tajomný narratív, obraz nejakého starého chlapa z Ameriky, ktorý to tu akože všetko riadi, čo možno ani netuší, kde je Slovensko. Stačí pritom použiť toto a toto a nebyť pritom úplný ignorant, aby ste si overili fakty. Pretože 2 plus 2 nerovná sa konšpirácia, ale vždy platilo a bude platiť, že 2 plus 2 rovná sa 4. Tým chcem povedať, že veci sú úplne zrejmé. Takže ešte raz. Čo majú spoločné George Soros a progresívne Slovensko? Ukážeme si krok po kroku cestu, ktorá vedie od Sorosa priamo k PS. Bod číslo 1. George Soros. Finančník, miliardár, filantrop. Narodil sa v roku 1930 v Maďarsku, presnejšie v Budapešti, ktorá je od Slovenska vzdialená vzdušnou čiarou iba 40 km. Po vojne študoval vo Veľkej Británii. Hneď po štúdiu odišiel do USA, kde zbohatol obchodovaním na Wall Street. V roku 1993 založil nadáciu Open Society Institute, inštitút otvorenej spoločnosti. Dnes známu pod menom Open Society Foundations, nadácia otvorenej spoločnosti. Bod číslo 2. Open Society Foundations. Na ich stránke sa píše, že pracujú na budovaní zdravých a inkluzívnych demokracií, ktorých vlády sú zodpovedné voči ich občanom. Ďalej sa tu píše, že táto nadácia poskytuje každý rok tisíce grantov skupinám a jednotlivcom, ktorí šíria naše hodnoty cez unikátnu sieť, ktorú tvoria lokálne hlasy a globálne expertízy. Celkové výdaje spolu zatiaľ 15,2 miliard dolárov, rozpočet na rok 2020 1,2 miliardy dolárov a celkovo viac ako 50 tisíc poskytnutých grantov. Ďalej sa tu píše, že táto nadácia je aktívna vo viac ako 120 krajinách po celom svete. Naše národné a regionálne nadácie a tematické programy poskytujú tisíce grantov každý rok na budovanie inkluzívnych a zdravých demokracií. A na záver. George Soros je zakladateľom a predsedom Open Society Foundations. Poskytol viac ako 32 miliard dolárov svojho osobného bohatstva, aby sponzoroval prácu Open Society Foundations po celom svete. Bod číslo 3. Nadácia otvorenej spoločnosti. Open Society Foundations má pobočku aj na Slovensku s príznačným názvom Nadácia otvorenej spoločnosti. Má rovnaký názov, rovnaké logo a je takmer výlučne financovaná materskou organizáciou. Tu je prehľad financovania slovenskej pobočky od roku 2000. Je teda evidentné, že slovenská pobočka podlieha materskej organizácii. Nadácia otvorenej spoločnosti zo svojho rozpočtu financuje ďalšie mimovládky a medzi nimi je aj Liga za ľudské práva. Bod číslo 4. Liga za ľudské práva. Názov je troška zavádzajúci, pretože táto mimovládka nerieši ľudské práva obecne, ale venuje sa výhradne ľudským právam migrantov. Venuje sa témam ako utečenci a azyl, migrácia, osoby bez občianstva, zaistenie cudzincov a integrácia. Ligu za ľudské práva dlhé roky viedla Zuzana Števulová. Bod číslo 5. Zuzana Števulová. Právnička, aktivistka, blogerka. Ešte počas štúdia na vysokej škole v Trnave začala pôsobiť v mimovládke Liga za ľudské práva. Školu absolvovala v roku 2006 a v roku 2009 sa stala riaditeľkou Ligy za ľudské práva a bola riaditeľkou až do roku 2019, keď nabrala politické ambície. Môžeme teda povedať, že pani Števulová celý svoj doterajší profesný život pracovala v spomínanej mimovládke. Tu je výber niektorých jej článkov, ktoré publikovala na svojom blogu v denníku SME. Vypočujme si jedno z jej tvrdení. Okrem toho teda ale platí, že nie len, že ľudia majú teda právo žiadať o azyl v inej krajine, ako je ich vlastné, ak sú prenasledovaní, ale na to, aby mohli toto právo využiť, môžu samozrejme aj cestovať a zároveň môžu prekračovať aj hranice iných krajín, a to aj bez povolenia, ak teda tá ich motivácia je podať žiadosť o azyl. Bod číslo 6.
Progresívne Slovensko. V roku 2019 pani Števulová vstúpila do PS, kde sa podieľala na tvorbe programu. Kandiduje na mieste číslo 14 na spoločnej kandidátke koalície PS Spolu. Čo z toho všetkého vyplýva? Netvrdím, že Soros všetko riadi a každého osobne financuje. Jasné, že nie. To by bolo príliš okaté. George Soros je vrcholom pyramídy. On založil a financuje centrálnu mimovládku Open Society Foundations. Tá ďalej financuje lokálne nadácie otvorenej spoločnosti po celom svete. A tie ďalej financujú lokálne mimovládky ako napríklad Ligu za ľudské práva. Tie potom vytvárajú politické podhubie a ovplyvňujú nálady spoločnosti a popri tom sa zviditeľňujú osobnosti, ktoré potom presakujú do politického života, ako napríklad Zuzana Čaputová, Zuzana Števulová z PS a tiež Juraj Šeliga zo strany Za ľudí, pán Butora a pán Mesežníkov z Inštitútu pre verejné otázky. Ako dôkaz predkladám dokument, ktorý som našiel na stránkach nadácie otvorenej spoločnosti, ktorý je v sekcii o nás na stiahnutie. S názvom Moslimovia sú. Dokument je jednoznačne zameraný v prospech moslimov a na jeho konci sú závery a odporúčania. Do očí mi udreli 4 body. Bod číslo 3. Vo výuke na základných a stredných školách odstráni čierno-bielý a západocentristický pohľad na islám. Bod číslo 4. Skvalitniť učebnice a posilniť vzdelávanie učiteľov v relevantných predmetoch. Myslel som, že toto je čisto v kompetencii vlády, respektíve ministerstva školstva. A vidíte, nejaká mimovládka má snahu ovplyvniť to, ako sa bude učiť o isláme. Bod číslo 6. Realizovať programy pre médiá, kultúrnych redaktorov, podporovať odvážnu, otvorenú, spoločensky zodpovednú žurnalistiku. Bod číslo 7. Pracovať s mladými tvorcami verejnej mienky, žurnalistami, blogermi a youtubermi. Vidíte, oni to spoločnosti nepredložia priamo, lebo to by sa stretlo s odporom. Ale idú na to cez youtuberov, instagramerov a blogerov, cez médiá a ďalších ľudí, ktorých už poznáme a od ktorých to ľahšie spoločnosť príjme. Nie je teda pravdou, čo sa nám snažia nahovoriť liberálni progresívci, že George Soros je bezmocný americký dôchodca. Pripomeňme si ešte raz slova Juraja Šeligu. Tie konšpirácie sú nebezpečné v tom, že vy dokopy nič nepoviete, vytvoríte nejaký tajomný narratív, obraz nejakého starého chlapa z Ameriky, ktorý to tu akože všetko riadi, čo možno ani netuší, kde je Slovensko. Konšpiruje práve pán Šeliga. Podsúva nám obraz ubohého, senilného amerického dôchodcu, ktorý ani nevie, kde je a kde je Slovensko. Keď sa ale niekto narodí v Budapešti, ktorá je od Slovenska vzdialená 40 km a prežije tam svoje detstvo, tak určite si pamätá, kde je Slovensko. Na to sa nedá zabudnúť, pán Šeliga. Zvlášť, keď Soros bol na Slovensku aj v Česku a stretával sa s Havlom a s ďalšími, ako napríklad aj s pánom Šimečkom z denníka N, ktorý je otcom europoslanca Martina Šimečku z hodou okolností zvoleného za stranu PS. Pripomeňme si jeho slova. Soros je, trúfam si povedať, že môj priateľ, aj keď už sme sa dlho nevideli. Časť tých peňazí dáva na to, aby pomáhal liberálnej demokracii. Možno aj vďaka Sorosovým peniazom, ktorými pomáhal mimovládnym organizáciám, aby chodili po Slovensku a bojovali proti Mečiarovi, že dokonca bez jeho peňazí by sme to dokonca možno neboli dokázali. Že pre mňa navyše ešte aj človek, ktorý nám pomohol poraziť Mečiara. Otázka na záver. Ak teda George Soros podporoval pád Mečiara v roku 1998, ako si môžeme byť istí, že nepodporuje liberálov v roku 2020? To nech si ho zodpovie každý sám. Ďakujem za pozornosť. Lajkujte, zdieľajte, komentujte.